Ahojte. Tento rok je tu opäť Noc múzea a galérií a my v Stredoslovenskej galérii vás srdečne pozývame zažiť večer plný umenia, zážitkov a hier, nielen pre malých, ale aj veľkých. O 4:00 po obede otvárame hneď 3 budovy, vilu Dominika Skuteckého, Pretórium a Betlenov dom, pričom každá z nich ponúka niečo iné. Vo vile spoznáte stálu expozíciu a svet maliara Dominika Skuteckého. Čaká vás aj výstava, hra v umení, komentované prehliadky s kurátorkou a deti si môžu vyrobiť vlastné karty, vyskúšať si rôzne hry alebo sa zapojiť do arteterapie so psíkmi v záhrade. V Pretóriu na námestí sa ponoríte do veľkoformátových malieb Gézu Andela a pozor, môžete sa zahrať na umelca a modelku. A večer DJ na loďi s výhľadom na námestie. V Betlenovom dome na Dolnej ulici uvidíte malby súčasnej umelkyne Daniely Chrienovej, ktorej tvorbu budete môcť poznať aj prostredníctvom komentára kurátorky. Okrem toho nezabudnite na výstavu dokumentárnych fotografií českého autora Davida Macháča, ktorá je doplnená o jedinečnú architektúru od ateliéru House. Začíname o 16:00 a fičíme až do 23:00, tak vezmite celú rodinu a príďte, vidíme sa.